Akože máme tu asi tónu ušiakov. Začínam mať obavy. Čo tu chodia toľko? Čo tam cítia? Dobré ránko. Tak prosím ťa, aký tu máme problém u nás doma? No lebo je to veľa ocholákov. A ty sa ich bojíš? Bála som sa ich, ale už nebojím. Môžem ich natočiť? Vidíte, koľko veľa ich tam je? Mama zbierala celú noc. Trošičku si sa bála? A prečo? Povedz, včera si mi hovorila, večer si plakala v posteli, že čo si sa bála, že sa stane? Že na tom chvostíku má tie pichuja. Pichujačiky? Hej, ja som sa bála, že ma s tým pichne. Ale včera sme sa dočítali, že na čo on má tie klieštiky? Že on má krídielka, keď by to nejaké deti nevedeli, tak s tými pichujačikymi si ich otvorí. Tak a odkedy si sa to dozvedela, už si ich toľko nebojíš, že? Mm-mm. Čiže ideme sa pustiť do vytvorenia domčekov pre ucholáky na záhrade. Zatiaľ to majú takýto domček. To je zatiaľ, hej. Vyzerá to tak, že budeme sa musieť naozaj s tými živočichmi naučiť spolu nažívať na tej záhrade. Lenže keď sa vám nanominujú do domu a zaplavia ho v podstate celý, tak začína to byť trošku problém, lebo oni vám neublížia, ale sú takí nepríjemní. No takže na tento prípad som si doniesla tieto terakotové kvetinače, ktoré som mala v záhradnom domčeku. Máme tu takéto kúsky dreva, na niektorých sú klince, ale tie som tak pozatlkala, že sú už bezpečné. A tie tam skúsim naskladať a pomedzi to dám takúto niečo ako slamu. Dáva sa to do, ako výplň do darčekových košov a podobne, tak sme to tu mali doma a to mi príde ako také celkom fajn. Čiže takto sme to nejako zatiaľ vymysleli. Naskladali sme to dnu, tu sme im spravili také striežky všelijaké, aby sa tam mohli schovať a ideme to vyskúšať. Čo tu ide ten gázlik? Steluška, to je ktorý pes? Ten, čo robí hovienka. Hovienka, a to je, prosím vás, tuto už tunajšia relikvia. No, započul Sofiu. No, ty tam sa moc netreb, milý. Ty sa tam moc netreb. No, ahoj. To si ty, ten, čo nám hneď na začiatku, keď sme sa sem nasťahovali, očúral si nám všetko. Kolesa aj dom. A ešte k tomu aj opaloval Sofiu. Chcel ju nadrúzgať. Aby boli takíto malí grázli. Áno, ty ošťiavaš všetko tu. Nazdar. Nazdar. Čauko. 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 Povedz. Ona normálne utekla. Keď som chcela chytiť, tak čo? Utekala. Idiotský pes. Na chvíľku zostala otvorená brána a už aj zdrhla. Ja som myslela, že je vnútri. Zrazu pozriem, ona odišla. Tam sme ju zase museli loviť z nejakej záhrady. A prvýkrát po rokoch sa zase stalo, že sa nechcela dať chytiť ani mnou. Toto robila, keď bola mladá. Keď bola malá štenia a potom aj v mladosti. 12 ľudí ju chytalo na poli. Hoci kde, tisíckrát to urobila. A teraz, keď sme sa tam prisťahovali a aj ušla, tak vždy sa nechala chytiť. Už ako keby už bola taká staršia, že aspoň v tomto jednom bola rozumnejšia. A teraz normálne jej prepla a utekala preč. Nechcela sa nechať chytiť. Úplne ako keď bola štenia. Ledva som ju chytila. Neviem, či už sa niečo pletie v tej hlave, že sa zase dostáva do tých mladých rokov alebo čo, ale strašne je čudný ten pes. Ešte čudnejší než obyčajne. Ubehli asi 2 hodiny, odkedy sme robili domčeky. Ideme sa pozrieť, či tam niečo nájdeme. Či sa tam takto skrýva. Pozor. Tadadá. Čo ide von? Hadolej. Hadolej, hadolej. Hej, hej. To je obrovské. Takto sa rozmohol Petr Zem. Wow, to je extra veľké. Pozri, taký je vysoký ako ja. Pripravená? Ie!
Pomoc! Joj! Joj! Maťa! Maťa! Máme teraz trošku zamračené, tak som sa rozhodla, že vám idem natočiť kvety na záhrade, lebo teraz bude dobré svetlo k tomu nášmu foťaku. A som nadšená z ruží, pretože ak si pamätáte, minulý rok tam boli nejaké 3 kvety, aj to som bola nadšená. A teraz podľa toho, čo som tu rátala, tak ich je tu nejakých 30. Za rok rozdiel z troch 30. Hej, toto sú vzadu. Veľmi krásne. Trošku ma mrzí tá farba, ale nevadí, kúpim ešte nejaké rúžové a bude to super. Lebo toto je taká, vy to teraz možno vidíte ako rúžovú, ale ona je taká viac do červeno-rúžovej, taká extra síta rúžová. No, zastihol ma na záhrade takýto prúdky dáš, taká búrka nejaká, lebo aj hrmelo. Dúfam, že ma budete počuť cez ten dáš. Povedala som si, že dneska sa povenujem záhrade, lebo po tých lejakoch to tu strašne všetko narastlo a Ňufko bude teraz hrozne nasraný, lebo chcel zajtra kosiť a ja som mu povedala, že neprší. A teraz sa spustil tento lejak, takže bude nahnevaný, lebo už to bude strašne dlhé zase a bude nadávať. To jak leje, milá? Ma tu zastihlo, taká liavica. Ideme si niečo upiec? Hej, lebo som chladná, ale chcem niečo slané. Ja som to teraz potrhala od buriny a teraz takýto lejak, takže zase to narastie. Proste úžasné. V tej záhrade môžete v kuse trhať a vždy bude čo trhať. Priatelia krásni, urobili sme si cupcakey. Takéto banánové. Mňam, moje obľúbené motýlikové cupcakey. Zdá sa, že sa totálne podarili. Krásne. Je tam domáci čokoládový krém. Vlastne taká ovocná Nutella. To robí vám roky. A toto je skvelá. Len si nepamätám, z akého ovocia som ju robila. Čaute, milí priatelia. Ahoj priatelia, nasleduje taká nepravidelná nová rubrika Technologické okienko. Máme tu dve veci, ktoré si rozbalíme. Najprv začneme touto. Je to... To je z AliExpressu. Môžem ja ukázať? Môžeš. Vieš, čo to je? Nie. Malo by to byť odpudzovač myši, hlodavcov, moskytov a iného hmyzu. Aj ucholákov. Keď u nás... Teraz sa to veľmi hodí v tejto situácii, lebo ich tu máme doma úplne milióny, neviem, invázia ucholákov do nášho príbytku. Neviem, prečo túto sezónu toľko, ale teda toto je z AliExpress teda. A malo by sa dať do elektriny teda. A malo by to odpudzovať všetky tieto zvery. Hlodavce a hmyzy všelijaké, chrobáky, ktoré ja nemám rád. Takže to je taká maličkosť, ale teraz tá druhá podstatnejšia vec. To je telefón. Áno, je to vlastne, opäť som nevydržal a vykonal nejakú zmenu v mobilnom príslušenstve, aj celkovo v telefónom, takže tu máme Nothing Phone 1. Strašne sa mi páčil ten telefón a chcel som ho vyskúšať, takže som si ho zadovážil. Dúfam, že mi vydrží dlho a že budeme spokojní a ja... Si to ideme si to rozbaliť? Hej. Tak rozbaluj. Počkaj, pozri, tu je takýto systém na to, že... Tu je takáto červená vecička. Nevidím to. Tuto. Aha, to môžem... To môžeš otrhnúť. Aj. Kaž, pomôžem ti. Ďakujem, tati. Tak, a teraz to ťahaj. Musíš ty. Takto. Nie, ja nemám takového. Nemáš toľko síly? Nie. Aha, už sme asi na konci, okej. Okay. Nie sme? Počkaj. Aha, takto. Ops!
Niečo vypadlo. Dobre, a už ma zaujalo už na začiatku to balenie, že počkaj, netrhaj to stelka. Už netreba. Pozri, už na začiatku ma zaujalo to balenie. Sú tu také dva šufličky. Tak. Tam je čo, pozri. Počkaj, pomôžem ti to otvoriť. Pomôžem ti to pekne otvoriť. Dobre. To by malo byť tak schované vnútri. Počkaj. Aha, veď takto sa to otvára. Však vidíš, ja som to chcela aj tak. Tak, no čo tu máme? Môžem ukázať, to je čo? Taká injekcíka malá. Malá injekcia? Tak sa to vidí. Môžem ju ukázať? Môžeš ju ukázať. Malá injekcia, je to... Teď opichnutí. Spinka na SIM kartu a už tu máme... Ďalej čo len? Nabíjačku. Kábel a nejaká dokumentácia. Ja ukážem ju. To je všetko. Takže to bolo v prvom balíčku a v tom druhom... Môžem ja? V tom druhom opatrne, hej, lebo tam už sa skrýva tá, tá drahšia vec. Radšej ty. Radšej ja? Hej. Počkaj, ja si to chcem tiež užiť, to rozbalenie. Spolu, dobre? Hej. Idem ťahať. Čakaj teraz takto. Wow. Čo sa nevie zapnúť? Je vybitý asi. Je vybitý? Strašne sa mi viete, čo na tom telefóne ľúbi, že on úplne je vyzerá... vybitý! On úplne vyzerá ako iPhone, ale nie je to iPhone. A to ma na tom tak fascinuje. Plus, pozrite, nevie sa zapnúť. Plus tieto také inovatívne to zadné telo, to čo svieti. Takže možno, že to svieti v tme. Uvidíme, aký bude, idem ho otestovať. A môžem s touto rubrikou technologickou sa budem určite pravidelne, nepravidelne stretávať, lebo už ďalšia vec je na ceste z Číny, na ktorú som tiež veľmi zvedavý. Ja a ten telefón otestujeme a potom poviem svoje dojmy niekedy v ďalšom vlogu. Ja viem, čo to je. Čo? Skona telefón. Áno, ale ešte niečo iné príde. Čo? Ale o tom až na budúce.